Tak je tam určite tých gól, chlapci určite mi niečo budú nabádať, že by som niečo prispel do kasy, tak uvidíme. Bude to na tebe, sám si stanovíš takto, že? No tak ale určite chlapci budú určovať, aká tam bude cena. Že nebudeš voči sebe trošku zhovierovejší? Nie, nechám to na chlapcov. Celkovo ten dnešný zápas ste sa vrátili k tomu osvedčenému scenáru, že víťazstvo o gól stačí a trošku sa aj pohrať ľuďom s nervami, nechceli, že majú? Tak niekedy aj bolo víťazstvo poteší, lebo hlavne sú tie 3 body a v tej vyrovnanej tabulke každý bod je dôležitý, takže nám je jedno, či vyhráme 7-1 alebo riválne, že 3 body tam. Áno, ľuďom to ale nie je jedno, pretože by chceli vidieť viac a hovoríš niekedy poteším sa, čo bolo, že vyhrávate okolo gól doma, naposledy Nitro bola výnimka. Ja viem, že ľudia očakávajú tých gólov viac, aj možno krajšiu hru, ale tá liga tento rok je veľmi vyrovnaná a my si ceníme každé jedno víťazstvo. Áno, v tej tabulke našťastie teraz to už tak vyzerá, ako keby tie 3 týmy sa trošku trhli, pretože predsa len Volen Poprad poprehrávali teraz a hneď je tam nejaká 8-bodová strata, čiže bude to takto sa dnes teraz, že vyskočíte mi traja silný? Uvidíme, zase v pondelok nás čaká ťažký zápas na Slovane, zase tam bude veľký zápas vlastne o 6 bodov, lebo hráme s susedom, takže každým zápasom sa dá otrhnúť, dá sa stratiť, takže my dúfam, že sa zase na Slovane určite dúfam, že budeme nejaký dobrý výsledok a učíme im. Keď sa dneska vrátim